Udalosti zo sveta 28. a 29. augusta. Taliansko. Silné záplavy a zosuvy pôdy po dažďoch v provincii Avellino. Španielsko. Blesková povodeň v Herrera de los Navarros, Zaragoza. Grécko. Pri ostrove Kréta došlo k zemetraseniu o sile 5,1 stupňa. Tisíce mŕtvych rýb zaplavilo prístav Volos a záliv Pagasitikos. Rusko. Silný vietor a prudké dažde v Permskom kraji. Silné zrážky v Omskej oblasti. Alžírsko. Tornádo v Cheria, Tebesa. Záplavy pre silné dažde v obci Bir el Ater. Saudská Arábia. Búrlivý vietor v Medine. Veľké krupobytie v Taif. Búrky so silným vetrom v Meke, Líbia. Povodeň v blízkosti Ben Walid. Krupobytie v meste Tarhúna. Turecko. Istanbul zasiahli silné dažde a záplavy. Krupobytie v meste Durán. V severovýchodnom Afganistane došlo k zemetraseniu o sile 5,4 stupňa. Japonsko. Tajfún Shanshan zasiahol Makurazaki v prefektúre Kagošima silným dažďom a vetrom. V prefektúre Shizuoka sú masívne záplavy. Úrady vyzvali približne 4 milióny obyvateľov južných oblastí na evakuáciu. Čína. Tisíce ošípaných uhynuli v dôsledku vysokých teplôt v provincii Anhui. V štáte Mérida vo Venezuele nasnežilo. Pri pobreží Salvadoru došlo k zemetraseniu o sile 6,1 stupňa. Guatemala. Búrlivý vietor v Esquipulas. Mexiko. Blesková povodeň v Rincone de López. Záplavy v meste Ecatepec. Lesné požiare v Brazílii sa rozšírili aj do Bolívie. USA. Tornádo pri Mount City, Južná Dakota. Hoci je situácia naliehavá, určité skupiny odvádzajú pozornosť od klímy a tým nás odsudzujú k najhoršiemu. Nenechajme sa manipulovať a zoberme budúcnosť do svojich rúk. Viac vo filme Impact.